21. októbra ešte som sa vybral zasadiť nejaké odrezky viniča, čo som si dal zakoreňovať. Vidíte, zase nezatieram tie vrchy, už som to spomínal v tých videách. A není problém, narástlo to, korene sú pekné. Už mám vykopanú jamu, ešte si dám hnoj. Ako vždy hovorím, ten môj králičí, takýto na spodok pôjde. Tak, ideme si to zasadiť. Tak zase som na spodok dával králičí hnoj. Takto vyzerá ten králičí hnoj. Je už trošku vyzretý. Ja si myslím, že ten vôbec neuškodí. Dávam ho všade. A tuto ešte aj bobky vidieť od králika. Tak najprv si vyskúšam, jak to je hlboko. Vyzerá to, že je to aj dosť hlboko. Ešte keď tam pôjde hnoj, na to sa hodí, na ten hnoj hodím trošku zeminy. Tak by to malo byť tak akurát. Dobre, tak si dáme ten hnoj. Takto ale za 2, za 3 lopatky ja tam kľudne dám. To by nemalo vôbec vadiť. Tak, na to si hodím jednu lopatku takéhoto, alebo jeden ríl trošku navrch. Vidíte, takýto koreňový systém, si myslím, že pekné to je. Teraz to bude tak akurát. Dobre. Zato som sa vybral aj zasadiť. Hlásia aj dážď. Trošku nám to poleje. Nedávam ani veľa vody tentokrát. Hádam nám poprší, ide zima, bude vlhko. Na jar si to dáme takto na 2, na 3 očka, keď rátam aj toto 1, 2, 3, alebo toto si odstrihnem tu. A hotovo. Potom vám natočím, ako to ešte zostrihnem, ako nám to narastie, či to bude rodiť. Ale ja si myslím, že tam by nemal byť problém, strapčeky by mali byť pekné. Nemusí to byť zrovna zaštepené, lebo sa predávajú už hrozná aj s odrezkou, takže si myslím, že s tým problém nebude. Dáme trošku vody. Prehodím si kameru.
Tak, toto máme odrodu pomaranč. Môžem si ju takto viacej nahrnúť hore, potom si to na jar odokryjem. Dám na tie dve očka. Hotovo.